Na chodidle máme jednu významnú fasciu. Nie je najväčšia, ale je veľmi významná tým, že nás nosí a má veľmi krásne meno, lebo sa volá plantárna fascia. Už názov hovorí, že vlastne nás to usádza. Ona vyzerá asi takto, ako ruka. Takto idú taká hrubá fascia, ktorá sa rozvetví do prstov. Keď máme túto plantárnu fasciu krátku, tvrdú alebo nekomunikujúcu, tak robí s telom to, že celý zadok ide pod. Aby sme mohli vyrastať a prechádzať a prežívať telo pružnejšie, energickejšie a zároveň aj individuálnejšie, tak potrebujeme byť v tom chodidle akoby schopní uchopovať podlahu a dovoliť, aby informácie, ktoré nazbiera chodidlo, keď chodí, sa dostali až do centrálnej nervovej sústavy.